Žrebujeme teraz výhercu súťaže o dvojdňový, ale teda trojdňový pobyt na 2 noci pre 2 osoby v hoteli Prameň v Dudinciach spolu s masážou a polpenziou. Súťažná otázka znela, aká je teplota vody v bazéne hotela Prameň a správna odpoveď bola 29 stupňov, takže spúšťame žrebovanie. A výhercom, alebo teda výherkyňou sa stáva pani alebo slečná Dana Bunová, takže ideme jej telefonovať. Takže telefonujeme pani alebo slečne Dane Bunovej. Máte prenesené číslo. Takže pani Bunová nám nezdvíha telefón a upozorníme ju mailom na jej výhru, snáď si ju vyzdvihne a užije v zdraví.